Sú tu voľby, teda o pár dní sú tu voľby a naša pravidelná jazda, ako by sa to dalo nazvať, takýto rozhovor predvolebný, tak aj teraz som samozrejme tu kvôli tomu, aby som zistil, čo nové a čo iné v týchto voľbách. Tak začneme tými všeobecnými informáciami, kedy, kde teda a od koľkej do koľkej tie voľby prebehnú. Podobné ako v minulých rokoch je to, že voľby sú od 7. do 22. hodiny. Volebné okrsky ostali tie isté. To znamená, že všetky tie ulice, ako boli rozdelené zvyčajne do okrskov, budú platiť aj teraz. Teda platí to aj teraz. To znamená, že volebné miestnosti tradičné sú zachované. Podobné je aj to, že volebné miestnosti sú tiež takmer tie isté. Hej. Tradičné miestnosti ako v kultúrnom dome, na mestskom úrade, v Žarnovickej energetickej, v základnej škole v starej budove a v základnej škole v novej budove sú tie isté. To ma zaujíma, základná škola, stará budova, tam bolo niektoré voľby boli v prístavbe a niektoré boli dole pri jedálni. Tieto voľby to bude vlastne kde? Takto, ešte sa dohodneme s pani riaditeľkou základnej školy. Zatiaľ je to naplánované v prístavbe, ale keďže sú prázdniny, v škole sa nebude kúriť a sú tam ešte aj iné technické dôvody, je možné, že tie voľby budú vlastne v miestnosti, ktorá bola aj minule, a to je pri školskej jedálni, kde je taký bezbariérový prístup. Ale všetci voliči, ktorí prídu k základnej škole, to budú určite vidieť, lebo bude tam visieť vlajka. Takže tam, kde bude visieť vlajka Slovenskej republiky, tak vlastne tam je aj tá volebná miestnosť. Bývajú aj šípky. Aj šípky a smerovanie. Ešte aj označenie. Vstup do volebnej miestnosti má byť označený, takže určite tam bude ešte aj Čiže v tejto chvíli, keď to nahrávame týždeň pred voľbami, tak ešte nie je jasné. Hej? Takže... Zatiaľ Dobre, tak je jasné v prístavbe. Hej? Chceme vyjsť v ústrety všetkým, aj voličom, aj členom okrskovej volebnej komisie, takže je možné, že drobná zmena sa tam bude. Zmení. Dobre, čo okrajové časti Žarnovice? V Reviskom podzámčí je okrsková volebná miestnosť na Starom mieste, v bývalom kultúrnom dome, v Lukavici takisto a v Žarnovickej hute je zmena. Volebná miestnosť bude v budove fitness centra, tuším na druhom poschodí. Takže bude to trošku možno problém, ale ak by boli voliči, ktorí majú problém s prekonaním schodov, volebná komisia je povinná dostaviť sa k voličovi na jeho požiadanie s prenosnou volebnou skránkou, takže myslím si, že to dobre dopadne. No povedzme, že je to kvôli rekonštrukcii tej škôlky. Áno. Preto je tá zmena. Aj, aby áno, teda diváci áno, vedeli. Presne tak. Bývalá materská škola v Žarnovickej hute, kde tá volebná miestnosť tradične bola, je pripravená na rekonštrukciu, takže je to tomu. Problém. Dobre, tak poďme sa pozrieť na tie praktické činnosti, teda pri tých voľbách v podstate, lebo sa to, ako vieme, odlišuje voľby od volieb. Tak čo teraz, keď prídem ako volič do volebnej miestnosti, čo zoberiem, čo musím si doniesť so sebou a čo robím potom samozrejme za tou plentou? Každý volica musí po vstupe do volebnej miestnosti preukázať svojim občianskym preukazom. Hej, takže nemôže voliť nikto, kto občiansky preukaz nemôže mať, napriek tomu, že by ho členovia okrskovej volebnej komisie poznali. Novinka je to, že ak prevezme hlasovacie lístky, musí svojim podpisom v zozname voličov potvrdiť, že tie hlasovacie lístky prevzal. Potom sa odoberie do priestoru, kde bude voliť, kde označí vlastne svoj hlas alebo prejaví svoju vôľu hlasovať. A pri odchode, keď vloží svoj hlas alebo tú obálku so svojím hlasom, so svojím ním vybratým hlasovacím lístkom do volebnej schránky, tak všetky ostatné hlasovacie lístky, ktoré nepoužil, je povinný nechať vo volebnej miestnosti v NATO určenom priestore. Čiže bude tam pravdepodobne ešte jedna schránka alebo nejaký kôš, kde tie lístky musí nechať. Odhodiť. Bude to aj niekto teda kontrolovať, či som tam hodil všetkých, ja neviem, ostatných 12 lístkov? Tak určite by to bol technický problém, aby niekto z volebnej komisie kontroloval, hej? Ale pokiaľ by sa našiel viditeľne niekto, kto má záujem nezahodiť tie hlasovacie lístky, tak volebná komisia je povinná ho
vlastne si poznačiť, zaznamenať a potom riešiť cez priestupkové konanie, ho bude okresný úrad. Čiže tak, dobre, vráťme sa ešte za plentu v podstate. Tak pokiaľ hádžem v tomto zmysle, obrazne povedané, hádžem celú stranu, tak je to v poriadku, teda hodím celý lístok. Môžem tam aj niekoho vyslovene vyznačiť? A teda ako, myslím, spôsobom a koľkých? Tak ako aj po minulé roky alebo po minulé voľby, volič môže buď vybrať jeden hlasovací lístok, tým volí stranu. Pokiaľ by chcel svoj hlas prednostne udeliť alebo dať niekomu z tých kandidátov, tak môže zakružkovať 4 maximálne. Ak zakružkuje menej, je to v poriadku, ak zakružkuje viac, taký hlas sa považuje len za hlas strane. Aha, čiže neprepadne, ale... Neprepadne, ale, ne, ale neplatia žiadne, žiadne krúžky. Žiadne prednostné hlasy neplatia. A krúžkujeme, hej? Krúžkujeme. A tak ešte raz to prizvukujeme, aby to teda ľudia zaregistrovali. Dobre, tak toto je situácia, kedy volič sa dostaví do volebnej miestnosti. Môžem v týchto, pri týchto voľbách voliť aj niekde inde? Teda narážam na voličské preukazy a povedzme hneď aj teda prenosné schránky, teda skratka všeobecne voľba mimo miestnosť moju. Áno, môže volič, ktorý má trvalý pobyt v Žarnovici a nebude u nás voliť, má právo alebo má možnosť si obstarať hlasovací preukaz po novom a s týmto preukazom môže voliť kdekoľvek inde. Na základe neho sa ho zapíšu do zoznamu voličov tam, kde voliť bude. No povedzme hneď, kde si to vybavím a dokedy si to vybavím, teda dátumovo? No už je po termíne, keď je, mohli si... požiadať poštou, mailom a tak ďalej, ale ešte si môže prísť osobne. Hej? A čiže vlastne, to môžem prísť dokedy? Môžeme vydávať. My ešte môžeme, teraz nebudeme už posielať hlasovacie preukazy, ale môžeme do 4.3. vydávať hlasovacie preukazy. Čiže už len osobne na svojej alebo matrike. Alebo splnomocnenej osobe už. Na svojej matrike. Áno, u nás dole na čiže, klientskom centre. Čiže čo sa týka centre. Žarnovice. Na evidencii obyvateľov. Dobre, a tým pádom môžem voliť hoci kde na v celej Slovenskej republike, hej, ktorékoľvek miestnosti. Dobre. Je možnosť ešte aj taká, že občania, ktorí majú u nás trvalý pobyt a žijú v zahraničí, alebo momentálne sa nachádzajú v zahraničí, tí mali možnosť voliť, alebo majú možnosť voliť poštou, hej, takže poslú vlastne hlasovacie lístky, ktoré my sme im už poslali, majú možnosť tie hlasovacie lístky do istého dátumu, ich môžu doručiť vlastne sem. Na mestský úrad. Dobre. Dotkneme sa, aj keď sa to teda veľmi alebo priamo nejak netýka tých samotných voličov, ale dotkneme sa ešte moratória v podstate tých strán a ja neviem, vylepovania a zverejňovania akéhokoľvek reklám. No, volebná kampaň končí 48 hodín pred začiatkom volieb. To znamená, že 3. marca o polnoci by vlastne tá kampaň mala skončiť. Potom už nie je dovolené vylepovať ďalšie plagáty, ale je pravda, že tie staré existujúce my strhávať nebudeme. Takže to, čo už dovtedy bude na tabuliach, ktoré sme presne kvôli tomu dali vyrobiť, zriadili, ako nám to zákon vlastne prikazoval, tak ako vidíte, zatiaľ tam stále visia len 2 strany. Využívajú tú tabuľu na svoju propagáciu len 2 strany. To znamená, že nikde inde sa nesmú objaviť v meste plagáty len na tom jednom mieste? Nie, nie, nie. Toto nerieši zákon. Hej, že môžu ich vylepovať aj ako vidíme na stĺpy, ktoré sú bežne určené na vylepovanie plagátov, ale zase naopak iné plagáty sa nesmú lepiť na tie tabule, ktoré sú určené vyslovene na volebné plagáty. A skrátka asi v zákone šlo o to, že vyčleniť rovnaké miesto pre všetky strany. Áno. Presne no. Tak. Čiže nikoho nediskriminovať, aby jeden bol vyššie, nižšie, mal menší plagát, väčší plagát. Čiže pre každého musí byť vytvorená vlastne rovnaká plocha. Tam na tej tabuli, na tej jednej oficiálnej, čo musí zriadiť to mesto. Dobre, ak by ten občan, teda volič v tomto prípade, ja neviem, našiel nejaké porušenie, alebo vo volebnej miestnosti, alebo by ho niekto pred volebnou miestnosťou oslovoval v nejakom zmysle voľby a tak ďalej, čo má spraviť? Má volať políciu alebo má sa obrátiť na tú volebnú? By som povedala, že v prvom rade by to mal riešiť s volebnou komisiou okrskovou, ktorá je zodpovedná za poriadok. Samozrejme, nebráni mu nikto, aby to riešil aj cez okresnú volebnú komisiu, dokonca môže to riešiť aj cez štátnu volebnú komisiu a v pohotovosti bude aj polícia, pravdaže. Čiže každopádne to aj treba. Aj naša mestská polícia, ale aj štátna polícia. Každé ráno, keď začínajú voľby, vlastne im nahlasujeme na štátnu políciu
že všetko je pripravené, sme tam, kde máme byť a voľby začali. Takže, a takže oni aj robia, pardon, oni aj robia obchôdzky, pravda, že? Prejde. Dobre, tak myslím, že sme zhrnuli stručne, dá sa povedať, všetko, tak už len na záver zopakujme, kedy, kde teda a od koľkej do koľkej. Takže 5. marca, sobotu ráno od 7. do 22. sa tešíme na všetkých voličov, že prídu a prejavia svoju vôľu a dajú svoj hlas. A ja ďakujem za rozhovor.